Na programe sú teraz krátke televízne správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Most cez rieku Sáva pri Sriemskej Rači v rámci výstavby diaľnice Belehrad-Sarajevo bude postavený za 2,5 roka. Ohlásila to dnes podpredsednička vlády a ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová. Podľa jej slov Srbsko investuje spolu 13 miliárd eur do regionálnych projektov. Spresnila, že ide o projekty s Bosnou a Hercegovinou, Maďarskom, Rumunskom, Severným Macedónskom a Čiernou horou. Vďaka ním sa lepší regionálna spolupráca a tým aj konkurencieschopnosť v rámci našej ekonomiky. Najnovšie údaje ohľadom koronavírusu hovoria, že za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 5268 ľudí. Z nich 30 mali pozitívne výsledky. Epidemiologická situácia v Starej Pazove je pokojná a uspokojujúca a želaním je, aby taká ostala aj naďalej, vyhlásil pre RTV Stará Pazova epidemiolog dr. Duško Kolžiť. Všetky tri COVID ambulancie v Staropazovskom okrese sú aj naďalej otvorené, aktívne a počet ľudí, ktorí sa chcú dať otestovať, naďalej klesá. Podľa údajov zo staropazovských škôl ani jeden žiak nie je nakazený koronavírusom. Srbsko doviezlo prvých 344 tisíc vakcín proti chrípke a ich distribúcia do inštitútov a domovov zdravia sa začala dnes. Vyhlásili to z Republikového fondu pre zdravotné poistenie. Ide o štvorvalentnú protichrípkovú vakcínu, ktorú zabezpečil Republikový fond zdravotného poistenia. Zajtra sa v tzv. Bielej budove v sále zhromaždenia bude konať odovzdávanie obecných subvencií pre podnikateľov, ktorí reagovali na výzvu miestnej samosprávy a uchádzali sa o podporu pre malé podniky a mikropodniky. Tohto roku nenávratné prostriedky v hodnote po 50 tisíc dinárov získa 120 podnikateľov zo staropazovského okresu. Zajtra sa budú slávnostne udeľovať zmluvy o získaní týchto nenávratných prostriedkov, a to o 10. hodine do obeda. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii zatkli 36-ročného ZP kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu ťažkej krádeže. Polícia ho okolo polnoci prichytila, ako vychádza z lekárne na území Indie, do ktorej sa vlúpal. V jeho batohu polícia našla 113 škatuliek liekov zo zoznamu psychoaktívnych látok. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej poputuje na základný verejný súd v Starej Pazove. Staropazovský Červený kríž v spolupráci s Domom zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove organizuje akciu kontroly cukru a tlaku pre občanov zo Starej Pazovy, a to v útorok 29. septembra pred budovou obce Stará Pazova od 9. hodiny. Táto akcia sa organizuje v rámci pripomenutia si Svetového dňa srdca, ktorý je podľa kalendára 27. septembra. Cieľom je zvýšiť povedomie verejnosti a propagovať význam prevencie pred srdcovo-cievnymi ochoreniami. Medzi hlavné faktory spúšťania týchto chorôb patrí fajčenie, nedostatok fyzickej aktivity, nadváha a obezita, nezdravý spôsob stravovania, vysoký krvný tlak a vysoká hladina cholesterolu. Organizátori upozorňujú na záujemcov o tieto vyšetrenia, aby neraňajkovali, ak si chcú dať skontrolovať cukor. Obhliadneme sa ešte na víkend. V sobotu sa v Novej Pazove konala výtvarná kolónia s názvom Aj ja mám rád Pazovu, a to na priestranstve pred základnou školou, kde sa zišlo okolo 40 umelcov z nášho prostredia, ale aj z Belehradu a Nového Sadu. Toto podujatie organizovalo Novopazovské umelecké združenie, ktoré funguje už 7 rokov, s podporou obce Stará Pazova a v spolupráci s miestnym spoločenstvom. Bol to jeden z bodov programu pri príležitosti osláv Dňa prisťahovalcov. Výstava prác, ktoré tu vznikli, bude v priestoroch Galérie kultúrneho centra počas celého októbra. Tohto roku si pripomíname 70 rokov od úmrtia Vladimíra Hurbana Vladimírova, dramatika, spisovateľa, iniciátora a organizátora kultúrneho a spoločenského života, ktorý celý svoj vek pôsobil v Starej Pazove ako farár. Umrel práve 28. septembra v roku 1950. Kvôli aktuálnej epidemiologickej situácii plánované programy sú odložené, ale Slovenské divadlo VHV v Starej Pazove plánuje v októbri zahrať drámu Tam ďaleko podľa Hurbanovho textu Milica Nikoličová. A v staropazovskom rozhlase sa premietajú skôr nahrávané rádiodrámy tohto autora. V staropazovskej knižnici bolo tiež online čítanie drám VHV-ho a tieto záznamy sa nachádzajú na ich facebookovej stránke. Ostatné plánované aktivity k tomuto jubileu sa presunuli na budúci rok.
Vladimír Hurban Vladimírov, vlastným menom Vladimír Konštantín Hurban, narodil sa 4. augusta 1884 v Starej Pazove vo farárskej rodine, otcovi Vladimírovi a matke Auguste rodenej Štúrovej, ktorí vtedy už mali dcéru Ľudmilu, s ktorou vyrastal a celý život pôsobil ako farár v rodisku. Bol slova Božieho kázateľa, syn slova Božieho kázateľa, teda farár, aj sám bol farár, dokonca senior sriensky. Vyrastal vo farskej rodine. A práve na jeho narodeniny v roku 1914 musel odísť ako vojenský farár do Bosny. Tam sa nahľadel mnoho túch, pretože pochovával znamená mladých ľudí, ktorí neprežili vojnu alebo boli ťažko zranení. Vrátil sa úplne zmenený človek, ale za ten celý čas písal. Napísal a uverejnil spolu 70 hier, niekoľko poviedok, mnohé novinárske články. Jeho drámy sa hrávajú aj dnes v mnohých jazykoch. Ako herec naposledy som stvárnil postavu v Milici Nikoličovej, vlastne predstavenie Tamo daleko, ktoré je preloženo do srbčiny a v režii Miroslava Benku. To predstavenie vlastne ešte stále je na repertoáre nášho divadla a divadla zo Srenskej Mitrovice. Končí žiaľ svoj život veľmi, až by sme povedali, až smutne, očakávajúc Tomy, ako on to napísal, totálny mier, tak vnímal to, hádam, Božie kráľovstvo pokoja, do ktorého, veríme, odišiel. VHV umrel 28. septembra v roku 1950 a pochovaný je na staropazovskom cintoríne v rodinnej hrobke. Okrem divadla aj jedna ulica v Starej Pazove nesie meno práve po tomto veľkom človekovi a je návrh, aby sa mu postavil pomník v prírodnej veľkosti v centre mesta pred Hurbanovskou farou. Bola by to vďaka všetkých pazovčanov rodine Hurbanovej. Pozvánka do kina. Tak ako dnes, aj zajtra sa bude v Starej Pazove premietať film pre deti. Ten začína o 18. hodine a ide o titul Snehulienka a 7 trpaslíkov. Ide o modernejšiu verziu, v ktorej sa hlavné čary dejú prostredníctvom červenej črievičky. Od 20. hodiny je na programe film pre dospelých Mulan. Vstupenka stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Elektrodistribúcia oznamuje užívateľom elektrickej energie, že kvôli prácam na sieti budú zajtra, 29. septembra, v čase od 8.30 do 14.30 bez elektrickej energie užívateľia v týchto uliciach. Ulica Zmajejovina od ulice Branka Radičeviča po ulicu Svetosávska, ulica Svetosávska Nepárna strana od ulice Zmajejovina do konca, ulica Svetosávska Párna strana od čísla 20 do konca, ulica Vuka Karadžiča Nepárna strana, ulica Vuka Karadžiča Párna strana od čísla 2 po číslo 90, ulica Zanatlíska, ulica Sánska, Goranská, Drinská, Michala Pupina, Poľská, Desanke, Maximovič, ďalej ulica Grmečka, Žárka Zreňanina od čísla 43 a 44 po koniec, ulica Branka Radičeviča od ulice Kráľa Petra I. po ulicu Jána Kolára, ďalej ulica Branka Radičeviča od čísla 125 a 134 až do konca, ulica Radnička, Jovana Popoviča od ulice Svetosávska po ulicu Branka Radičeviča, ulice Partizánska od čísla 1, 2 až do čísla 17 a 8, ulica Gorana Michajloviča od ulice Vuka Karadžiča po ulicu Jána Sýkoru, ulica Podunavskok Partizánskok Odreda od ulice Branka Radičeviča po ulicu Vuka Karadžiča. V 9. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota zo Starej Pazovy remizovala na svojom teréne 1-1 s družstvom Radničky 1912 zo Sombora. Dunaj ako hosť hral bez gólov proti Slobode z Nových Kozárcov a Omladinac prehral v zápase s Novosadskou Mladosťou 0-1.
Na zajtra meteorológovia predpovedajú skoro ráno možný slabý dážď a ďalej počas dňa polooblačno, viac oblakov, slnečných lúčov pomenej. Teplota od 13 do 20 stupňov a mierny vietor zo severozápadu. Na záver ešte meninové gratulácie. Tentoraz blahoželáme mužom. Dnes je v kalendári meno Václav, zajtra Michal. Oslávencom všetko najlepšie. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia zajtra.